Otvárame ďalšiu kapitolu zaujímavých futbalových rozprávaní. Tá nesie názov v polčase a vítam vás všetkých pri jej sledovaní. A do dnešnej talkshow prichádza obrovita výšava Lubomír Michalík. Lubo, ahoj. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Vítam ťa, som veľmi rád, že si prišiel, pretože nemáme tak veľa hráčov, ktorí môžu hovoriť o tom, že si zahrali množstvo súťaží, že si zahrali Premier League, že dali slávne góly, že boli v reprezentácii. To všetko máš za sebou a o tom všetkom skúsime dnes v rýchlosti hovoriť, ale začíme čerstvo. Bol si v Madride, vychytal si dva madridské zápasy Ligy majstrov, hovor si plný dojmov. Áno, bolo to minulý týždeň, takže som si zaspomínal na tie plné štadióny, ktoré si pamätám ešte vlastne z tých z Anglicka a tak ďalej. Takže, e... Boli to dva zápasy a preto som tam aj cestoval. Za tri dni som bol naspäť, takže krásne zážitky. Áno, Vanda Metropolitano, Novučičký štadión, ale Santiago Bernabeu takisto Real vynovil, takže vlastne videl si perfektné prostredie, pozri sa na ten výhľad. Dokonca kto by to bol povedal, že tam vidíme v ďalke hotel, v ktorom si teda prespal? Áno, tam sme spali. Čo bolo ľahšie, noc, hotely, alebo bol istok. Uh, urobili sme taký celý balík, takže nebudem hovoriť cenu, ale ani sponzora. Áno. Povedz ale to, že si trúfneš pred divákov hodiť do pléna svoj názor, že na atletiku je lepšia atmosféra? Určite áno. Z jedného hľadiska, že Santiago Bernabéu sa teraz prerába, takže tých ľudí tam nebolo až tak veľa, ale bol, nerátal som ich, boli ale veľké množstvo, ale tí Atletico Madrid Fanúšikovia ja sú vlastne domáci a o to viacej to prežívajú a reál väčšinou turisti. Takže tá atmosféra bola lepšia na Atletiku, ale 4 goly, 5 gólov padlo vlastne v na Santiago. Presne tak a hlavne ako hovoria futbalisti, jednoducho jedno, ako máš atmosféru, dôležité, že postupuješ a Realu sa to na rozdiel od atletika podarilo. Tebe sa podarilo absolvovať krásnu kariéru a to, že si bol na tomto výlete, mňa už oprávne použiť minulý čas, pretože dnes už v Seredi na najvyššej úrovni nefiguruješ. Čo sa udialo len v rýchlosti, zatiaľ, čo naši diváci už si môžu pozrieť, kde všade si na Slovensku hral? Tak v jeseni som už nedostal veľa, veľa príležitostí, za čo sa trénerovi ne, na, na trénera nehnevám, jednoducho prišli mladší, možno rýchlejší, e, takže ja som stále chcel hrať e, zápasy, lebo to je pre mňa vrchol týždňa e, a ja iba trénovať ma nebavilo, takže teraz to mám dopriaté v Galante. A trénujem, hrávam, takže, takže, som spokojný. Tam si navyše odišiel so svojím stoperským parťákom a dobrým kamarátom Tomášom Húčkom, ktorým ste naozaj boli neoddeliteľnou súčasťou v základnej zostavy v Serede veľmi dlhý čas. Tvoje začiatky sú ale spojené so Sencom, neskôr nová éra Dacu, teda už pod Oskarom Világim, kde to pre Dunajskú stredu ako keby začalo mať nový zmysel, pretože mali veľké ciele a aj preto ťa zrejme získali, ale zo so Serede si oslávil postup do Fortuna Ligy a nakoniec teda aj keď si je hráčom, ale už je jasné, že nenastúpi píš do konca sezóny? Nie, nie, to určite nie. No a keď sa na toto celé pozrieš, tak čo je viac, byť pri novej ére Dacu, kde si napríklad takto skríkol na Alda Bajza, ktorý bol potom ešte nižší, dokonca si si to dovolil v Trnave? No, a myslím, že takéto zábery tam boli možno trikrát za zápas. Jednoducho na zápase nepoznám brata, ale s Aldom sme veľmi dobrí kamaráti doteraz, lebo potom sme už hrali spolu aj v Seredi, takže 90 minút prepnutý, ale potom po zápase kamaráti. Toto ináč je taká fotka, vlastne ani sme ju sem nemuseli dávať, lebo je vôbec hráč, ktorý toto s tebou nezažil, že? Možno Tomáš Ďubek, nie? Lebo s ním si sa aj keď v súbojoch takisto stretával, ale... Tak určite sme mali nejaký ústnu vý, vý, výmenu názorov počas zápasu, ale po zápase takisto sme si podali ruky a, a zápas bol zabudnutý. Ľubo rekorder, 423 zápasov, to je krásna vizitka a zároveň aj takí hráči ako on, ktorý skoro celú kariéru, pretože mal nejaké pokusy mh, realizovať sa v zahraničí, ale skoro celú kariéru odbehal na našich trávnikov a vlastne aj vďaka ním tá súťaž ide hore? Áno, je to pravda, je v jeho veku takisto ešte Igor, že však netreba zabudnúť na ňom a opäť štartov menej takže ešte tam bude možno boj o to prvé miesto ale v každom zápase podávajú vynikajúce výkony teraz mám pocit, že nahral na gól keď remizoval jeden a no predtým dal dva góly tak neviem, či to je vizitka tých mladých hráčov alebo nejaký dať kredit týmto starším. Ty a reprezentácia, to je tiež zaujímavá téma, pretože musel si mať ambíciu odohrať v nej ešte viac zápasov, ale keď sa na to pozeráš späťne, podarilo sa ti tam dostať. Dokonca si zistil, že sú hráči, ktorí majú aj väčšie dresy ako ty? Áno, Jan Koller je aj vyšší vlastne odo mňa, ešte o pár centimetrov, mám presne 2 m, on mám nejak 2,04 alebo takto, takže ne, v tomto výskoku to nie je vidieť, ale tu sme si dres aj vymenili a naozaj ako záclom, aby sa to dalo použiť. Ale veľmi si ten Dres vážim. No a povedz, čo chýbalo tomu, že by si bol v reprezentácii dlhodobejšie? Bol tam vtedy pretlak špičkových stoperov? Jednoznačne, tak Martin Škrtel, Jano Ďurica nie, nie o čom tam, ja nemusím sa o viac sa ani baviť. Tak mm -hmm. Jediná šanca tam bola, že keď boli vykartovaní alebo zranení, čo som im samozrejme nedoprial, lebo viem, že s týmito dvoma tá reprezentácia bola najsilnejšia. Navyše boli o to silnejší, že im fungovala chémia. Môže byť kvalitatívne dobrý stoper, ale keď nefunguje chemia, tak, tak radšej tam dáš možno hráča zo slabšieho klubu, alebo ktorý tak veľa nehráva. Ja myslím, že sme to nedávno videli aj v reprezentácii, že, že je tam schopný hrať aj hráč, ktorý možno nehrá v najšpičkovejšom alebo v najlepších kluboch, ale rozumie si s tým druhým hráčom. Mimochodom, prejdeme k tvojej zahraničnej kariére, pretože tá je krásna, je spojená so zaujímavými klubmi, možno nie každý divák hneď bude vedieť uh, identifikovať tú, tú, značku, ktorá je hore, ale je to Bolton Wanderer svojho času v tých rokoch. Určite mužstvo, ktoré hralo Premier League. Práve tam si putoval so Zoltánom Haršanim zo Senca. Uh, Leeds to je mužstvo, v ktorom si odohral najviac zápasov, aj pri ňom sa pristavíme. Carlisle, veľké emócie, Portsmouth. To je tým, ktorý napríklad ja som mal veľmi rád a mrzí ma ich hostu, ktorý ich postretol, pretože, pretože, boli extrémne sympatickí a dokázali pritiahnuť zaujímavých hráčov. No a s si dosiahol najvýraznejší klubový úspech a to bol triumf v Národnom pohári. A skúsme z hora v rýchlosti Bolton, Sam Ellerdaj jeho žuvačky a proste celý ten jeho postoj k futbalu. Bol to veľký odborník určite? Samozrejme, to, bol to taký pravý manažer, že manažoval celý klub. Veľmi toho nenatrénoval, väčšinou prišiel až na piatkový tréning a Uh, Urobil zostavu a samozrejme veľká persona. A tu, tu je vlastne uh, fotka z prvého štartu aj uh, v, v Premier League, Aj prvý gól, takže uh, štart ako, ako víno. Neuveriteľný. Odtedy všetci v Londýne vedeli, kde je Čaca. Je pravda, že m, je to skúška ohňom, keď hráš prvý polčasť na Ševčenka a potom príde Drogba. No, už jazyk som mal vlastne pozem a keď som videl, že nastupuje Drogba, takže ešte niečo ma čaká, nejaká šichta, ale, ale zvládli sme to a touto remizou v podstate Manchester United získal titul. Hral si jeden zápasov Premier League a dal si jeden gól práve do siete Chelsea. Už som hovoril o tom, že najviac si toho odohral v Líci. Tak ako v Kajrate bol pre teba veľmi kľúčovou postavou tréner Vajs, tak v Líci to bol Dennis Vajs. Ten sa síce inak píše, ale zhoda aspoň takto, keď to vyslovíme, je, je celkom zaujímavá. Takže Denisovi Vajsovi naozaj vďačíš za to, že, že, v Líci to boli krásne roky? Áno, ja som počas toho obdobia, čo som bol v som bol na osťovaní v Championship v druhej najvyššej súťaži. Odohral som tam nejakých 7 zápasov a odtedy sa ma pokúšali vlastne podpísať. A na konci sezóny uh, sa im to v podstate aj podarilo, ale išiel som do známeho prostredia, takže uh, vtedy podpísali Garyho Hockey do Boltonu, takže som vedel, že tam bude mať limitované minúty na ihrisku a samozrejme ako futbalista, že chcem hrávať, tak preto som išiel do Lícu. Je to pravda, Gary Cahill potom pokračoval do Chelsea a urobil obrovskú kariéru. Pri tejto fotke sa môžeme pristaviť, pretože je to finále baráže o postup do druhej ligy. S Don Castrom ste prehrali vo Wembley. Ty si prvý Slovák, ktorý hral zápasy na novom Wembley. Dokonca môžeme použiť množné číslo? Áno, hral som tam dvakrát, toto je taká smutnejšia, futbalová prinášajú aj takéto veci, prehrali sme 1-0 vo finále play-off s Doncasterom, kde sme začínali s minus 15 bodmi, kvôli administratívnym inveciám. Plus týchto 15 bodov by sme postupovali priamo, ale takto sme mali možno, že o 20 bodov viacej ako Doncaster, ale tam išlo finále, ktoré Uh, nemá víťaza pred zápasom a prehrali sme 1-0 a, a boli sme smutní. Uh -huh. Teraz keď odbočí vlastne uh, nutená správa v Líci, problémy v Portsmouth, ty by si sa hodil do Senice možno v súčasnosti. No, v tých klubov je asi viacej. <rý> Ale boli aj kluby, v ktorých si hral v dobrom zázemí, v dobrých podmienkach a to potom aj futbalista oveľa lepšie dokáže uh, vrátiť na ihrisko. Samozrejme, že uh, pokiaľ máte pohodu v klube takisto v rodine, tak sa to odrazia na ihrisku. Pozrieme sa na ďalšie zaujímavé zábery, pretože rozhodne Didier Drogba či Andrej Ševčenko neboli jediný slávny hráči, proti ktorým si si zahral, alebo s ktorými si sa konfrontoval na trávniku. Teraz aj bez ohľadu na to, čo tam ukážeme, ale e, toto už je len návrat k ukrásnej trofeji, Johnston's Paint Trophy, tak sa to vtedy volalo a získal si ju z Carlyle. Takže hovoria aj Angličania, že najkrajšie miesto vyhrať e, zápas je Wembley. aj prehrať. Zažil som obidve obi a môžem to iba potvrdiť. Už je to 11 rokov, neuveriteľné letí čas. Keby si rozfázoval svoju kariéru, ktoré obdobie ty považuješ za najvydarenejšie a najkrajšie? E, každé to obdobie má nečo, nejaké špecifika, nepovedal by som nejaký rok, pretože možno, že by som urazil nejaký druhý rok, takže každý, každý ten rok má bolnečín špecifický. Keď sme tam ukazovali tvoj záber s Aldom Baezom, tak trúfol by si si toto napríklad na Diega Kostu? Uf, asi nie. <laughs> neviem, neviem. Záležilo by to, že kvôli čomu by to bolo, ale na tom ihrisku musíte ukázať že nejaký rešpekt. A aby ste si vy, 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 vybudovali voči, voči útočníkom, takže možno, že aj áno, ale tuto toto vyzerá taká predielská fotka. Áno, hlavne preto, že tu už ste sa stretli až po zápase na dopingovej skúške a on ti potom dal aj dres, tak preto som ťa takto podpichol, ale ozaj musia byť aj hráči, pri ktorých aj ty si mal na mále. Ja neviem, keď hovoríme o Anglicku, tak mne na prvú šupu napadne asi vyšší ako ty uh, Peter Crouch jediný, alebo jeden z mála vyšších? Uh, áno, ten je bol jeden z mála hráčov, ktorý je vyšší, Jan Koller, možno tento Peter Krajoč, ale zase ten má možno tak o 40 kg menej. Kravči, že? Ale to bol pozor, to bol taký zlodušik, taký veľmi humorne nastavený a dobre ladený človek. Ty si mal zmysel pre humor, alebo ti v Anglicku urobili zlobu, ktorú zvykli robiť v tréningových centrách a tak ďalej. ďalej. Nepamätám si, že by som nie niekto urobil, ale tak ja som niektorým rozdal nejaké veci. Pozrime sa na krásny moment, ktorý si prežil, možno pre niekoho na nezaujímavej pôde, pretože je iné baviť sa o Boltone a o zápasoch s veľkými klubmi a je iné potom hovoriť o, o Kairate Almaty. aj keď s Kairatom máme skúsenosti, pretože Petr Žálka proti tomuto už svojho času hrala a bola úspešná. Vy ste tam prišli neskôr s Vladimírom Vajsom, bol tam aj Miloš Lačný, ale ten je určite, keď vy sa takto fotíte, tak Miloš bol niekde v šatni ešte si upravoval vlasy. Uh, nie, on nebol na tomto zápase Miloš, pretože sa zranil predtým, takže už bol, mám, mám pocit, že na Slovensku. Ale naozaj je to krásna trofej a Kazachstan krásna krajina. Pre nás to je niečo neprebádané, ale samozrejme tréner Vajs ma tam zavolal v Sportsmutu a... Myslím si, že, že tréner vás by nešiel do zlého, takže to bola taká záruka, že, že uh, idem do dobrého mústva. Ešte som chcel ukázať jednu vec z reprezentácie, tak ako sme videli tú fotku v šatne alebo už v zóne čakateľov na dopingovú skúšku, tak máme záber aj s Robertom Levandovským. To je zaujímavá téma posledných rokov, pretože nezískal ocenenie pre najlepšieho hráča, vždy nejakým spôsobom o neho prišiel. Pri tejto fotke možno diváka najviac zaujíma to, že dá sa odhaliť aj Marek Hamšík bez svojho príznačného kohuta. ale povedz, Levandovský, pre teba, mal získať tú zlatú loptu? Pre mňa áno. Ja si myslím, že v tomto veku a tie góly, tie štatistiky, aké mal, ja som ho ja fandil, aby, aby Zlatúb za tu, tu vyhral. Nepodarilo sa mu to. Teraz má, uvidíme, že čo bude ďalej. Teraz má Benzama zasa formu ako hrom, takže uvidíme, či ešte sa toho dožije. Ktorý útočník má všetky predpoklady preto, aby ho nezastavil ani Lubomír Michalík? To no, tak musí byť nejaký taký, na ktorého keď si ozaj, že si ho videl, alebo že si vedel prípadne si ho len sledoval, je to Benzema? Vieš si predstaviť, že Benzema keby ťa zbadal tak si povie, chlapče mám ťa, bum bum alebo to to taký neviem. neexistuje zkrátka to máš dynáku Hral proti napríklad tomu najsilnejšiemu futbalistovi uh, dá sa povedať možno aj na svete feva, ktorý má, neviem, 130-140 kg, ten sa nechodí, nechodí, na váženie, na tlaky dáva, 180-200 kg, takže jeho bolo lepšie preskočiť, ako obísť. On bol vlastne veľký, veľmi široký, takže nebol veľmi nepríjemný, ale Neviem takto povedať. Dnes už je to opačne, Garde, už si v Galante, kde naháňaš strach zase tým superom, ktorí pri tebe môžu raz naberať skúsenosti, pretože ich bráni aj spoločne s Tomášom Mučkom a s ďalšími spoluhráčmi naozaj špičkové meno. Takže Galante si to užívaš, to som prekvapený, že ťa neoslovil Tommy Kid, pretože máš predpoklady aj na iné športy možno po futbale. No tak väčšinou mi hovoria, že basketbal neviem prečo, ale uh, to mám skoro na, na dennom poriadku, že prečo nie na basketbal, ale jednoducho ten futbal je od malička čo, šport číslo jedna a tak to bude asi možno aj do konca života. Vieme, že máš tri deti, z toho dvaja sú synovia, takže ideálne predpoklady na to, aby bola bratská stoperská dvojica Michalikovca, aj keď je medzi nimi dosť rozdiel, ale niečo by spolu mohli stihnúť. Tak uvidíme, no. Jeden je ročný, ktorý je zažratý do futbalu, tak ako som, ako som bol ja od malička, ide na tréning, z tréningu si ideme zakopať na ihrisko, potom doma si ešte chce házať loptu a ten 5-mesačný samozrejme už začína kopať nohami, takže je to jasné. Človek, možno skôr kopne do lopty, ako bude chodiť. No bodaj by, a chodeva na futbal napríklad aj cerka, zoberieš celý balík, alebo to sa nedá. Samozrejme, to je moja najväčšia kritička. Že povedala mi minule, že prečo iba chodím po ihrisku. <laughs> Ale jej si neodpovedal tak, ako keď ti to naposledy povedal tréner. Pozrime sa na to, čo nás čaká v 7. kole nadstavovej časti, pretože Fortuna Ligou žijeme aj počas nasledujúcich dní a víkendu. Takže v sobotu to máme v skupine o titul Emeška Žilina proti Seredi. V nedelu potom od 17. Spartak Ružomberov a 19.30 Dunajská streda proti Bratislavskému Slovanu. Skupina o udržanie sa. tamto vyzerá nasledovne. Všetko odohrajú v sobotu. Zlaté Moravce Trenčí, Litovský Mikuláš Pohronie a Michalovce Senica teda odohrajú. Dúfajme, že odohrajú. Na ktorý zápas sa najviac tešíš ty, prípadne kam sa pôjdeš pozrieť? Každý zápas je niečím. Špecificky pôjdem asi do Žiliny na sereť pretože hrajú v sobotu, my hráme v nedelu s Mijavodom a pozývame aj na tento zápas. A takisto nová metla v Pohroni, tréner, ktorý nás trénoval dlhodobo v Seredi, takže budem fandiť Pohroniu. Samozrejme, budeme veľmi pozorne sledovať nielen to, ako sa bude dariť novému trénerovi Pohronia Petrovi Lerantovi, ale aj ďalším aktérom 7. kola nadstavovej časti. A posledné chvíle nášho spoločného rozprávania budú patriť Ľubovi Michalikovi pri detailnom rozbore zápasov 7. kola nadstavby. Hneď na úvod poviem, že na zápas Zemplín Senica nie sú vypísané kurzy zo so známych dôvodov. Zemplín už je tak veľkým favoritom, že skrátka dnes tento zápas vynecháme, ale môžeš typovať ďalej. Takže Vion Trenčín, myslím si, že Vion dva zápasy po sebe naposledy remizovali doma a chcú sa vyhnúť tej baráži, tak by mohli vyhrať. Mikuláš Pohronie, to sme spomínali už Petra Leranta, takže mu fandím a verím, že väčšinou býva tá nová metla, že uh, mohli by vyhrať Mikuláša, aj keď to je veľmi ťažký zápas. Hrá sa poprade, to sa povedať neutrálna pôda. Žilina Sereď, uh, som v Šace, rodák, blízko Žiliny. V Seredi som dlho hrával, takže keď si rozdelia body, bude to v pohode. Spartak, Ružomberok majú rovnako bodov v tabulke. Výrovnaný uh, vyrovnaný zápas, Ružomberok je pre mňa prekvapením zatiaľ ligy, uh, takže remíza. A Dunajská Slovan určite... Slovan možno, že už si, si dovolí skúšať nejakých hráčov, že s môžu rátať od leta. Ale v Dunajskej strede samozrejme je to horúca pôda, takže že by som dal takisto. Kamarát, musím ti povedať, že zatiaľ tu celé kolo dokázal trafiť jeden jediný človek a to bol Noro Hrnčar. Ale ak ty toto trafíš, tak ja ťa ešte raz pozvem do tejto talk pretože ozaj sú to zaujímavé, odvážne typy a taký si bol aj hráč. Zaujímavý, odvážny, určite kvalitný a som rád, že sme mohli aspoň trošku o tvojej kariére dnes pohovoriť. Želám ti všetko dobré aj v rodinnom a určite ešte aj v pokračujúcom futbalovom živote do 50. -ky. Uvidíme, no. Podľa, podľa Jaromíra Jagra. Bodaj by to bolo, povedzme aj na toho Jaromíra Jagra. Ďakujem veľmi pekne a vám, milí diváci, želám alebo nám všetkým, aby sme mali takú formu a také zdravie ako Lubo Michalík a nech nám kariéra chutia a baví nás tak ako jeho. Dovidenia.